Ahoj, tu je Lukáš. Dnešné video bude zase tak trochu iné, lebo bude o mojich doplnkoch. Robil som už video o svojich šatkách, ktoré mám veľmi rád a mám ich aj celkom dosť. A dnes som sa rozhodol, že robím doplnky, čo sa týka náramkov, príveskov a takýchto vecí. Lebo niektorí ľudia ste chceli vidieť aj nejaké outfitové videá alebo takto, takže takéto nejaké moje pomalé pokusy do toho voice vám tu niečo ukážem, čo sa týka tých nejakých doplnkov, ako som spomínal. Rád nosím náramky kožené a taktiež prívesky, väčšinou z také dostrieborná, oceľová, chirurgická oceľ a podobne. Keďže som typ leto, takže mi idú také dostrieborná viac ako do zlata skôr, aj keď dnes sa to už až tak nedodržuje. Ako som spomínal, väčšina sú kožené, nie že väčšina, ale asi všetky sú kožené, ktoré sa tvária, že sú kožené, tak je to pravá koža. A pre nejakých veľkých ochráncov zvierat, ja mám tiež veľmi rád zvieratá, ale keď si vezmete, že tieto veci sú kožené výrobky, alebo aj topánky sú väčšinou robené z prasiat, keď si pozriete, alebo takto, takže to nie je, že teraz chuďatko prasiatko zahynulo len kvôli tomu, aby niekto rozmarný mohol mať náramok, takže myslím, že sa zužitkuje celé, takže to len tak na začiatok pre ochranárov zvierat, keby sa chceli pýtať a podobne. Rozmýšľam, či začnem príveskami alebo náramkami. Začnem asi náramkami a asi zoberiem taký môj najobľúbenejší. Mne sa hrozne páčil vždy, ako Johnny Depp, alebo Depp, ako už ho vyvoláte, mal také náramky rôzne kožené a vždy sa mi to hrozne páčilo, až kým som si zohnal tento. Je z H&M, aj vám poviem, že asi väčšina vecí tu je z H&M, čiže H&M. Je takto na prácky a zapínanie v takejto tmavo-hnedej koži. Myslím si, že to vyzerá úplne geniálne, ako aj milujem kožu, aj vôňu, celkovo textúru, farby a takto. A väčšinou mám radšej takú tmavú, ale mám aj rád takú teplejšiu, takú jemne do červená. Je to úplne super náramok. Ale väčšinou môj problém je pri náramku, že ja si všetko musím dávať potom ešte zmenšovať v brašnárstve. Povedzte mi v Čechách, ako vy to voláte, či máte tiež brašnárstvo alebo nejak inač, či tam konkrétne pracujú väčšinou s kožou a tašky a opravujú a robia dierky a podobne. Takže v brašnárstve si väčšinou dávam upravovať náramky, zmenšovať, lebo mám veľmi úzkú ruku, čo sa týka tejto kosy. Dokonca aj keď kamošky niekedy chytnem takto za ruku, tak majú pomaly, že širšiu ruku niektoré. Takže v tejto oblasti nejak veľa asi nikdy nenaberiete ani tuku, ani, no možno ešte tuku, keby ste veľmi pribrali, ale ani svalstva, čiže v tejto časti. Čiže tento môj obľúbený náramok, jeden je z H&M, ako som spomínal, ceny tiež neviem nejak extra, ale H&M-ku nejak 8-9 eur zhruba stoja, asi tak nejak okolo 8 eur sa mi to zdá, že stalo. Potom ďalší náramok, asi s tými hrubšími začnem, znova H&M. Na podobný štýl, ale tento je s jednou prackou. Takto. Je taká teplejšia, hnedá koža, ako vidíte. Tiež veľmi pekný. Na ruku. Asi nejako takto. Niekedy to aj kombinujem, ale hlavne keď na nejaké fotenie, že si ich viac nadrbem na ruku, ale väčšinou nosím len jeden. Som v tom taký minimalista, že aj také čisté trička a nejaký len náramok a takto. Čiže nejak veľmi tie vzory, alebo napisy už vôbec a vzor malokedy. Potom ďalší taký hrubší je tento. Tento som dostal, je vraj z nejakých trhov, takže je asi akoby ručne robený. S takýmito žltými prackami. Tento je na klipsne. Tiež celkom pekný. Čiže tento bol darček, ako som spomínal. Dobre, ideme ďalej. Ešte tento je taký hrubší, a potom sú už viac menej tenké. Čiže taký, ten dosť málo nosím, až sa mi tak extra nepáči. Ale keď vidím kožený náramok, tak neodolám. Čiže vyzerá asi takto nejako. Skôr nejak nakombinovať s niečím. A takto samotný veľmi až tak nie často. A tento je z akého obchodu, teraz rozmýšľam. Možno CAA, asi CAA, ale nie som si úplne už istý. Potom ďalšie náramky, ktoré mám, sú také akoby obmotávacie. Tento H&M-kový, znova takto dlhý. Ja si ho niekedy, keď si ho aj takto namotávam na ruku, tak niekedy, ako je tu v strede, tak vlastne to rôzne poprepletám, aby mi tu vznikli takéto rôzne
vzory, čiže niekedy takto pokrútim, čiže taký dlhší na obmotanie, čiže keď to mám rád, tiež je z HM-ka myslím, ruku do ohňa nedám, tento je isto z HM-ka, to si pamätám, tento tu má aj vypísané dokonca a je len takýto hladký, zakrúcací, v takej svetlejšej koži, červenkastej. A tento má len takéto akoby zasúvacie, že zasuniete, ale celkom v pohode to drží. Si myslím, hlavne keď to obmotáte. Potom mám tu ešte jeden obmotávací, ten tiež veľmi nenosím. Ani rozmýšľam, skadiaľ ho mám. Lebo tak vyzerá, ja neviem, trošku lacnejšie, dalo by sa povedať, že nie je to až tak pekne opracovaná koža. Čiže čierny. Čierny až tak neobľúbim, väčšinou mám rád tú takú klasickú hnedu. Čiže to je tento. A potom mám tu ešte takýto jeden, veľmi zaujímavý si myslím. Na takéto spoj, že tuto odskrutkujete, vyberiete a tu vám to povolí. Čiže to je taká akoby slučka, cez ktorú tu vlastne pretočíte. A ten sa mi naozaj veľmi páči, by som povedal. Ten si asi aj nechám na ruke počas videa, čo vám budem ukazovať aj ďalšie. A mám ho z Turecka konkrétne. Dlhšie sa trošku šrubuje. Mám ho z Turecka, kde mi ho dokonca tiež na mieru upravili. Čo takto vyzerá zaujímavo, si myslím. Ten mám veľmi rád, by som povedal. Taký výnimočný pre mňa. No tu mám ešte jeden náramok, ktorý ani neviem, či som ho niekedy nosil, ani neviem, či skáde, odkiaľ ho mám, alebo od koho. Pardon, keď pozerá sa ten, od koho mám, alebo som si ho kúpil sám, ja naozaj neviem. To je takýto, akoby pletený, s troškou kože, aby sa nepovedalo. Ten naozaj nenosí. Čiže to boli také moje tie náramky, ako vidíte, všetky sú možno tak trošku na jedno kopy, to by niekto povedal, ale to je taký ten môj štýl, čo sa mi páči. No, potom ďalej si zoberieme prívesky. Zmýšľam, ktoré mi začnem. Dobre, začne takým najluxusnejším, ku ktorému som si aj nechal takto obal. Originál pekný. Je to tento. Teraz možno tam aj vidíte niečo. Sa odrážať. Je to tiež koža a chirurgická oceľ. A tu je vlastne výbrus. Malo to aj k sebe retiasku, ale to mám pri inom prívesku, ja si to potom striedam, tú retiasku, takže tento je tiež pekný. Dobre, ideme ďalej. Počkajte, retiaska je asi tu. Áno, retiaska je tu, od toho originál. A mám na ňom takýto náboj. Tento náboj je hrozne starý, má asi nejakých 30 rokov, dal mi ho otec a mal ho vlastne na kľúčenke nosil a ja som ho takto zhabal. Teraz ho má vlastne ako prívesok. Ten tiež vyzerá dobre. By sa nám možno aj tu hodil, takže dáme si tento prívesok. Nech to máme doplnené. Je takýto akoby zlatisto bronzový, vidíte, že je nevystrelený náboj. A tak to črká ešte. Takže tento mám tiež veľmi rád od otca. Ďalej. Tento je z nejakého koncertu, čo mi dal tiež niekto. S takou retiaskou, ako niekto to volá tá, čo je do vane. Ešte vám ho takto ukážem. A z druhej strany Hits of Rock and Roll Band, alebo čo je tu napísané, Rock and Roll Heaven, Big Star. Čo celkom také pekné, akoby tá známka psia v tom štýle. Tento mám tiež rád. Ako väčšinou už ani nenosím veľmi až tak tie prívesky často. Častejšie skôr, keď nejaký náramok si dám jeden na ruku, prstenie neznášam. Lebo ako som vám spomínal, ja mám trošku klaustrofóbiu a dal by sa povedať, neviem, či to súvisí, ale dá sa tak nazvať, ako by mám aj klaustrofóbiu s prstenom, keď si nejaký skúšam, že ho potom nedám z prsta a hrozne z toho znervozním. Takže prstenie nemám rád, ale takto náramky a prívesky už pomenej, niekedy som nosil častejšie, dalo by sa povedať.
Dobre, ďalej tu máme takýto tiež celkom zaujímavý koža so žiletkou, ešte s takýmto kúskom kože. Ten som objednal z eBayu, ten bol taký trošku drahší oproti tým eBay veciam. Čo tiež veľmi pekný, zaujímavý podľa mňa. A nebojte sa, nie je to originál žiletka, je to úplne tupé a skosené. Potom som tu našiel tiež takú psiu známku, ani ja neviem z čoho to je, ale mne sa zdá, že to bolo pri nejakom oblečení a som si to nechal, ale asi som to asi ani nikdy nemal na sebe, či takáto známka tiež psia. Potom ďalšia reťazka z Grécka, ktorú som si priniesol. Čiže zodiak, znamenia tu máte v kruhu. Vlastne môžete si to akoby nastaviť a vlastne to akoby tu tak trošku zasekne. A podľa toho, aké ste znamenie, čo to je také zaujímavé. To je chirurgická oceľ, tá reťazka. No a potom už tu mám len pár priveskov, ktoré som si v poslednej dobe kúpil na eBay. To sú také úplne také eurové, základné. Som chcel vyskúšať proste niečo iné. Takže našiel som tam takúto žaluď. Prišla celkom taká vtipná, zaujímavá, milá, malá, takže som ju vzal, ešte som ju nemal ani na sebe. To je jedna. Tam si môžete naozaj na tom eBay nájsť rôzne takéto prívesky a srandičky. Mám takýto foťáčik. Maličký, vyhotovený. Čiže som ho ešte ani nestihol mať na sebe. Chcem vám to ako ukázať takto pri tele, že asi aké je to veľké tento foťačik. A potom aj celkom sa mi na obrázku páčil, naživo vyzerá horšie, taký hupací koník. A tú hlavu má tak divne deformovanú, ako oveľa lepšie bola na obrázku. A to sa niekedy s eBayom stáva. Takže a ten je asi takýto veľký, aby ste si to tiež vedeli porovnať. Čo nie je nejak extra veľký, ale tiež som ho ani nestihol mať. Čiže tieto posledné pár som z eBayu vzal asi nejaký dolár, čiže ani euro to nevyšlo. Toto boli asi moje všetky prívesky a náramky, ktoré som vám chcel ukázať, respektíve asi aj ktoré mám, lebo už asi rozmýšľam, či som ešte niečo nezabudol, ale asi nie, všetky som vám ukázal. Čiže tie moje také najobľúbenejšie, tie hrubé, kožené, potom tento celkom tiež mám rád, taký zaujímavý náboj. Alebo aj teraz tá žiletka, možno trošku už geek žiletka, ale tento náboj sa mi páči a hlavne, že má aj trošku históriu, je starý a je od oca. Takže to boli všetky moje prívesky, náramky, určite mi nechajte like, ak sa vám toto video páčilo, určite ho ocením. Ak nie ste prihlásení na odber, prihláste sa v dolnej časti, tam máte aj linky na Facebook, Instagram, Twitter, Google+ a všetko ostatné. Ja sa budem tešiť na ďalšie stretnutie. Ahoj!